Prvý finálový zápas Nike Futsal Extraligy pritiahol do lučeneckej športovej haly Aréna značný počet fanúšikov. 3. mája Mime Lučenec privítal na domácej palubovke Podpor Pohyb Košice. My sme išli kolektívom, tak sme si povedali aj na začiatku, že ideme ako kolektív a myslím si, že aj ten záver sme to tak odbojovali. Hráči vedeli, že je to dôležitý prvý krok a ten sme zvládli. Už v 9. minúte sa Igor Leovský postaral o úvodný gól zápasu a posunul Mime Lučenec do vedenia. Košičania rýchlo odpovedali v 13. minúte, keď sa im podarilo vyrovnať stav po inkasovanom góle zásluhou Filipa Martona. Vďaka gólu Igora Leovského a Washingtona Luisa sa domácim podarilo navýšiť skóre na 3:1. Vedeli sme, že bude ťažký zápas, lebo sú veľmi dobré tým, ale mali sme veľmi koncentrácia, pracovali sme celý týždeň pre tento zápas. Hostia v druhom polčase dokázali vyrovnať na 3:3, až v záverečných minútach sa ukázala bojovnosť domácich a vďaka gólovým zásahom Romera Mollera a Washingtona Luisa sa im podarilo strhnúť víťazstvo na svoju stranu s výsledkom 5:3. Tak zápas hodnotím z našej strany pozitívne. Škoda toho prvého polčasu a tých zbytočných 3 gólov, ktoré sme si dali kvázi sami. Ale tak druhý polčas myslím, že boli sme na tom lepšie, povedali sme tu v šatni, čo chceme hrať, ako chceme hrať a to sa aj podarilo. Bolo to aj vidieť 3:3, myslím, že Lučenec sa bál dokonca riadneho hracieho času o výsledok. Myslím, že nemáme už čo stratiť, môžeme už len získať, ale doma verím tomu, že podáme ešte raz taký výkon ako tu na. Čakal som odpor Košičanov, vedel som, že budú chcieť na nás vyletieť a ako som spomínal už aj pred zápasom, že nám nič nebudú chcieť nechať zadarmo. Ale myslím si, že do toho stavu 3:1 to bolo fajn, potom sme chceli ešte zvýšiť tempo, práve naopak sme dostali ešte 2 góly, bolo zrazu 3:3, ale sme radi, že sme ten záver zvládli lepšie ako Košice a tú výhodu toho prvého víťazstva máme teraz my. 7. mája sa bude odohrávať druhý finálový zápas v Košiciach. Tam to bude ešte ťažšie, lebo tá kulisa tam bude, myslím si, ešte lepšia, je to menšia hala, čiže bude to divoké, ale verím, že sa dobre pripravíme a získame ten druhý bod. Veľmi ďakujem fanúšky a atmosférka výborne. A my, klubové Mimil a ja, ďakujeme veľmi pekne. Pre televíziu Florena, Lenka Pievarová.